Toto je pre všetkých, ktorí majú radi voďárov, dýmku, vodnú fajku, nazvi to ako chceš. No hlavne vychutnaj. Proste, tu je waterfajka, dneska som tu sám. Inak sme dvaja na to. Dneska testujeme šiaco, kamene. Mám ešte viacero. Mám tu raz mango, už urobené od firmy. Tu mám peach, mint a ešte tu mám vlastnú výrobu. Raz je to od Shisha King Blueberry Muffin. No je to dobre vidieť, ale to je jedno. Potom tu mám ešte tú druhú výrobu, to je Vanilla Touch. A tiež od Shisha King. Urobím fajku a uvidíme sa. Čaute, teraz som pred domom. No, som skoro hotový. Ja dneska fajčím s mojou Kajou. Tak toto vyzerá. PN 480, takže to je tá malá. A tu je šiaco vo Vortex. Kamienky sú tak. Toto je teraz ten Vanilla Touch. Kamienky sú dosť vlhké. No tak, a teraz to urobíme. Tak. No cicky. Počkajte. To by bola. Dneska fajčím z Egg Glass. Toto celé sklenené, 30 cm to má tuším. A stojí to 30 €. A asi tak najlepšie, aby som vám ukázal dým a všetko. Teraz táto Kaja, neviem či to je vidieť, mám iPhone v ruke. Kde to je? Tu je to. Toto sa dá odšrobovať, to je vlastne ten adapter, lebo pár ľudí sa to pýtalo na Facebooku. To sa takto odšrobuje na tejto Kaje. A to není gulička. Tak, není tam. Ale v tomto druhom je. A vlastne na Kaje sa to dá odšrobovať ten štandardný a dá sa takéto niečo dokúpiť. Ja to mám hore a tu mám ešte napríklad Aladinku. To je 6, Diva sa tuším volá. Tu sa to tiež dá odšrobovať, iba že teraz mám nejakú silu. A do cicky, už som to dlho z toho nehudil. Táto nejde, táto ide. To sa dá odšrobovať. A vlastne tiež sa dá dokúpiť takýto len ventil. Keď máte len na jednu hadicu vlastne normálne. A to má taký ventil s guličkou, tak toto sa dá odšrobovať a sa tam našrobovať takéto niečo. Ale problém je väčšinou tých jedných, že toto je spoludané, že ten jeden sa nedá odšrobovať. Takže potom musí ten druhý, keď dvaja fajčiť, tak musí ten jeden držať hadicu. To je ten problém vlastne na tom. To na teraz to dám dovnútra. No to s jednou rukou neurobím, počkajte. Tak. Dneska hovorím s bambučou, alebo bambuča, alebo ako tomu chcete hovoriť. Tak toto ja nahrievam. Taká chujovina na to. Tak, dám jeden. Druhé. Tak a toto je. Tak a už je. Ešte zo zastrčky to musím vyťahnuť. Počkajte. Ach, tak. A ide sa. Šiaco dneska.
Jak vidíte, dým je parádny. Trocha to fúka. Toto je Vanilla Touch. Chuť vanila s kolou. A tu nám máme plechovku. Tak si dáme vždy len light, bez cukru. Uvidí. To je život. Geniálne, môžem povedať. Pekné počasie, fajka. Čo chce človek viacej? Shiatsu, môžem odporúčať. Za 5 eur, tuším na Slovensku, tu na Rakúsku je to trocha drahšie. 5 eur na 100 gramov kameňov. Ale povedať sa to dá. Na stránke Shiatsu je napísané na 100 gramov 30 ml molasy alebo melasy a potom minútu, že vraj to hrkať s tým a potom sa môže hneď začať fajčiť. Ja toto mám teraz okolo 2 dní, už je to naložené v melase a chuť je vynikajúca. Dym, parádny a tak. OK, tak to je všetko od Waterfajky. Servuste. Čaute, to je zase Waterfajka, teraz som dofajčil. Fajčil som si 1,5 hodiny. Tu na je to vidieť. Tieto biele sú už použité, úplne. Nemajú žiadnu vlhkosť. Tu na tieto, dúfam, že to vidí. Zelené, tie sú ešte vlhké, normálne. Dalo by sa určite dlhšie fajčiť s tým, ale potom by som musel uhlíky vymeniať. A tak. OK. To je všetko od Waterfajky. Čaute.